No, tak ako sme tu my už štvrtú sezónu, tak je aj Vianočná dedina. Ja dúfam, že to vydrží aj ďalšie volebné obdobie, aspoň táto dedina. A ja vám všetkým želám do ďalšieho roku veľa zdravíčka, veľa spokojnosti, veľa šťastia osobného, aj pracovných úspechov, aby sa celému Zvolenu a Zvolenčanom darilo. Takže pripájam sa aj ja. Rok 2018 je veľmi významný pre našu republiku. Je to sté výročie vzniku Československej republiky a 25. výročie vzniku Slovenskej republiky. Nech sa nám darí vzájomná láska, pohoda, porozumenie. Nech sa stretávame na tomto krásnom námestí ešte veľmi, veľmi dlho. A budeme počítať. Pripravme sa a začneme od 10. Dobre? Ešte nie, ešte nie, ešte nie, ešte nie! Pripraviť sa, pozor! A ideme! 9, 8, 7, 6, 5! A super! Vítame nový rok! Časomiera bola rýchlejšia ako my! Na zdravie všetkým Zvolenčanom! A opäť, aby sme takto stretli na budúci rok, takto ako aj dnes, dobré v novom roku, roku 2018. Na zdravie!